Ahoj. My sme Barbora, Michaela, Michal, Jožo. sme zo základnej školy Juh vo Vranove nad Topľou a zamýšľali sme sa, ako zlepšiť zážitok z nakupovania. Spolupracovali sme s DM Drogérie. Mysleli sme na seniorov. Pridali by sme balíčky a papierové letáky. Mysleli sme aj na deti. Chceme obohatiť detské nákupné košíky. A čo tínedžeri? Zvýšili by sme počet zrkadiel, pridali testery a odlišovacie tampóny. Široká verejnosť. Čo napríklad billboard na viditeľnom mieste alebo doplnkové aktivity. Zároveň by sme pridali informačný kiosk a filter v aplikácii. Pridali by sme aj súťaže. Čo napríklad súťaž o zájazd alebo kvíz v aplikácii. Ďakujeme.